Turčianske kultúrne stredisko v Martine pripravuje v rámci projektu Fotografia v meste výstavu s názvom Odrazy slávnosti. Výstava je výsledkom fotovýzvy, prostredníctvom ktorej fotografi z Turca a Žiliny zaznamenali momenty a dnes už spomienky na najväčší folklórny sviatok, ktorý sa organizuje pravidelne v Turcii. Tieto fotografie vznikli na základe fotovýzvy, ktorú vyhlasilo Turčianske kultúrne stredisko v Martine a prihlasilo sa niekoľko desiatok fotografov. Následne kurátor výstavy Marek Pupák vybral finálny počet fotografií, ktoré môže verejnosť vidieť v centre Martina. Samotná výstava je vlastne podujatím v rámci 50. ročníka AMFO, celoslovenskej súťaže amatérskych fotografov, a zároveň je aj súčasťou projektu Fotografia v meste. Výstava vlastne odráža atmosféru 38. ročníka turčianskych slávností folklóru, ktoré sa uskutočnili v Múzeu slovenskej dediny v Martine. A naozaj mali voľné pole pôsobnosti fotografií, čo ich zaujalo na danom podujatí, a naozaj vykreslili nádherne tú atmosféru. Turčianske kultúrne stredisko v Martine pripravuje aj stretnutie verejnosti a zúčastnených fotografov s kurátorom výstavy, na ktorom prebehne tvorivá diskusia. K výstave sme pre vás v Turčianskom kultúrnom stredisku v Martine pripravili aj stretnutie s kurátorom výstavy a zúčastnenými fotografmi. Toto podujatie sa uskutoční 27. júla o 17. hodine v Turčianskom kultúrnom stredisku a na tomto podujatí si verejnosť môže podebatovať s kurátorom, aké boli jeho zámery pri výbere fotografií, s ktorými sa mohli zoznámiť u nás na pešej zóne. Výstava, ktorá spríjemní verejný priestor, bude v pešej zóne v Martine prístupná od 11. júla do 10. októbra roku 2022.